Webinári, ja si ešte zapnem nahrávanie. Vítam vás na dnešnom webinári. Určite väčšina z vás, ktorých tu vidím, že ste prihlásení, ma poznáte. Moje meno je František Solár. Budeme sa dneska rozprávať o niektorých veciach, ktoré odzneli teraz v piatok na webinári regionálnych lídrov. Mali sme s pani Irinou Volkovou, nakoľko sa vyskytli niektoré problémy v platení s kartami, tak sa trošičku vrátime k tomu. No a chcel by som vám dneska dať taký prehľad nákupu vstupenky na toto retorické školenie a predajné zručnosti, ktoré sa chystá na 11. augusta, čiže budúci týždeň od 10. do 18. hodiny. Tak ako sme slúbili, že ešte v tomto prázdninovom čase zorganizujeme aj takéto školenie, nakoľko viacerí ste písali, viacerí ste volali, že by bolo potrebné, tak bude toto retorické školenie a predajné zručnosti na zámočku Výglaš. Tí, ktorí ste tam boli na konferencii, viete, že je to veľmi pekné miesto, reprezentatívne proste sály a tak ďalej. Čiže garantujem, že sa tam budete cítiť veľmi dobre. Je dosť krátky čas na prihlásenie sa na toto retorické školenie a predajné zručnosti, tak proste čím skorej sa prihlásíte. No a samozrejme, tá retorika, alebo proste to, ako sa správať, ako prezentovať, ako vystupovať pred ľuďmi. A keď už to zoberiem aj s tými predajnými zručnosťami, čo by malo odznieť na takej prednáške, keď ste či už oproti tomu záujemcovi, ako to povedať, ako odpovedať na otázky toho budúceho klienta. O tomto všetkom sa bude hovoriť na tomto školení. Samozrejme, určite to badáte aj vy, že nielen ako retorika na to, aby som si odrecitoval niečo, čo potrebujem odrecitovať, ale viete, retorika sa stáva naozaj nevyhnutným nástrojom a veľakrát sa dá si povšimnúť, napríklad aj v televízii, že kto je profesionál, napríklad keď sú rôzne zábavné programy alebo sa konferenciuje nejaký program a kto proste má v tom medzery. Čiže naozaj tá retorika je takým nevyhnutným nástrojom všetkých sfér nášho života, lebo komunikácia sa stáva najhlavnejšou, najsilnejšou zbraňou a hlavne v takomto obchode, ktorý robíme my, lebo nie každý z nás nemá strach, nie každý z nás vie proste bezprostredne povedať alebo presvedčiť tých ľudí, s ktorými robíme tie pohovory správne. Na tieto veci sa máte možnosť naučiť na tom školení. A samozrejme, je potrebné absolvovať retorické školenie 1. a 2. stupňa, keď máte záujem o prednáškovú činnosť, že si otvoríte nejaké nové mesto na Slovensku alebo Českej republike, tam, kde už máte štruktúru a chcete prednášať, tak vám to bude umožnené, ale samozrejme musíte mať certifikát, že ste tieto dva školenia absolvovali. Ešte aj retorika 2, ešte zorganizujeme ju veľmi blízkej budúcnosti. Ja by som bol veľmi rád, aby sa zorganizovala ešte pred tou medzinárodnou konferenciou, ktorá bude v Prahe 16. septembra, aby ste samozrejme sa stali plnohodnotnými členmi a mohli tú prednáškovú činnosť robiť. Ako máte možnosť vidieť, tým lídrom, ktorí začali prednášať, sa najviac rozširujú ich štruktúru. Je to pochopiteľné.
lebo sa ukazujú na verejnosti, rozprávajú sa s ľuďmi, majú stanovené termíny, kde si tá jeho alebo ich štruktúry môžu pozývať nových ľudí, vidia týchto ľudí vystupovať. No a zákonite, že tá štruktúra sa potom rozrastá. Tým organizačným pokynom v tej cene 65 eur má jeť samozrejme nájom sály, obed, občerstvenie, pitný režim. Dá sa to aj oddeliť, pokiaľ nechcete byť celý deň, alebo už máte to retorické školenie a myslíte si, že by sa vám zišlo školenie o tých predajných zručnostiach, tam to máte rozpísané. Nemusíte samozrejme byť na tých obidvoch školeniach. Na predajných zručnostiach tam je cena 35 eur, ale tam pripomínam, je to bez obeda, je tam jedna káva, jedno občerstvenie. No a keď máte otázky v tej pozvánke, ja som vám to aj posielal mailom, máte kontakt, kde sa máte obrátiť. Nahlásenie do 10.8. do 12. hodiny, to znamená, že do štvrtka. Nebude tam možné pozvať veľa ľudí, maximálne 15, aby to bolo efektívne. Takže naozaj tí, ktorí máte reálny záujem, tak sa čím skôr prihláste, aby ste tam mali svoje miesto. No a na margo tohto, ja som už spomínal aj na konferencii, spomínal som aj minule na tomto webinári, že sa zriadila stránka, spoločná stránka Skyway pre Slovensku a Českú republiku. Tá stránka je svs.tvc/slovakia-čech.com. Ja to napíšem do chatu. www.skyway-capital-slovakia-čech.com. Na tejto stránke, ja som už spomínal, že sú za každým nové informácie. To oficiálna stránka. A tie som hovoril, že, a budem ešte dneska hovoriť o tých veciach, že naozaj vzniká veľa nových stránok, je veľa informácií, veľakrát polopravdivých informácií, nepravdivých informácií. A nie je potrebné proste, aby každý mal nejakú osobnú stránku, ktorá sa pravidelne neobnovuje. Klientov môžete odkazovať na túto stránku. Je to potvrdené od generálneho riaditeľa spoločnosti Skyway Capital, že je to oficiálna stránka Slovenska a Česka, ktorá sa samozrejme za každým bude obnovovať. Sú tam všetky potrebné informácie, ktoré vaši potenciálni klienti potrebujú. Naozaj nie je potrebné po Facebooku a po iných proste serveroch si zakladať stránky. A dokonca veľakrát sú tam balíky ukázané. Sú tam informácie, ktoré tam nepatria. A ešte raz opakujem, že dôrazne žiadam tých lídrov alebo proste členov spoločnosti Skyway Capital, spolupracovníkov, aby si tieto stránky ošetrili. A pokiaľ sú takéto stránky, aby naozaj boli v súlade s hlavnými stránkami spoločnosti. Ani na hlavných stránkach spoločnosti, čo každý z nás máte tri landingy na hlavnom kabinete a plus je tam jeden link, že hlavná stránka, tam nie je hovorené o balíkoch, nie je hovorené o programoch, nie sú tam vyčíslené, tak neviem pochopiť, prečo niektorí veľmi aktívni ľudia v úvodzovkách si toto nevedia pochopiť a dajú takéto informácie von širokej verejnosti.
ktorá nechápe väčšinou, o čo sa jedná. Takže ešte raz, urobme s tým poriadok, lebo po Ekofeste je, ja už idem na tie informácie, ktoré niektorí ocenili na webinári regionálnych lídrov. Prichystá sa upline program. Ja o tom budem potom neskôr hovoriť viac. Utorok sa to má odštartovať, mal by byť hotový. My by sme s týmto programom tiež sa mali oboznámiť. Utorok budeme oboznámení, tak potom sa k tomu vrátim. Doslova odznelo na webinári regionálnych lídrov, odznela prosba od pani Iriny Volkovej, aby sme sa naozaj reálne držali oficiálnych informácií. Je mnoho, ako som hovoril, nepravdivých informácií. Je veľa četov, kde sa vedú naozaj tie rozhovory alebo tie čety nesprávnym smerom. Je veľa stránok a zbytočný. Máme teraz jednu stránku, ktorú môžeme, každý z nás túto stránku môže odporúčiť kamarátom, známym a tak ďalej. A ten tam nájde všetko. Nájde si tam pre seba aj podnikateľ, nájde si tam pre seba aj riaditeľ nejakého podniku, ktorý sa zaujíma o spoločnosť. Nájde si tam svoje bežný človek, nie je proste dôvod na vymýšľanie rôznych iných stránok, newsletterov a tak ďalej, ktoré nie sú oficiálne. Nikdy, ak sa niečo na základe takýchto stránok udeje, spoločnosť nikdy nebude za vás ťahať horúce gaštany z ohňa. Nevie sa za vás zaručiť, je to vaša osobná iniciatíva a tieto osobné stránky a rôzne servere www nemá nič spoločné so Skyway Capital oficiálne, to sú vedomky. Samozrejme, že bola otázka na prechod na 10. etapu. Všetko je nachystané na prechod na 10. etapu. Teraz prišli tie problémy s tými platobnými kartami. Ja sa k tomu ešte za chvíľku potom vrátim. Tieto veci sa musia dať do poriadku a čas sa oznámi presný dátum prechodu na 10. etapu. Nepripravuje sa v nejakom takom smere, ako sme videli u tej konkurenčnej spoločnosti úprava nejak marketingu takýmto štýlom. Zatiaľ tie percentá, ktoré sú tam, ostávajú. Nič také neodznelo, že by sa na začiatku 10. etapy nejaké takéto zmeny mali udiať. Spoločnosť nám pomôže v reklame. Budú rôzne reklamné veci, od roll-upov počnúc cez rôzne iné veci, ktoré sa potom budú môcť dávať ľuďom, ktorí dosiahli nejaký úspech spoločnosti. Jednali sme samozrejme o tom, o regionálnych lídroch a doslova pani Volková povedala, že nebudú sa, niekde je požiadavka proste výmeny regionálnych lídrov, dojde nový človek z iného systému, dovedie do spoločnosti svoju sieť a už proste by sa chcel stať regionálnym lídrom a tak ďalej. Nebude sa nič takéto akceptovať. Spoločnosť už veľmi dobre pozná tých svojich regionálnych lídrov, ktorí pracujú, ktorí pravidelne vykazujú dobré výsledky. Čiže to je len taká úvaha pre ľudí, ktorí sú snahy aj samozrejme aj tu, aj v Maďarsku, aj v Taliansku, aj v Českej republike. Že nájdú sa ľudia, ktorí iné nerobia, len za každým sa sťažujú, keď stretnú sa s riaditeľom spoločnosti, vypisujú maily.
do mojich rúk sa tiež dostal proste mail od vedenia spoločnosti, ktorý odišiel treba sa z Českej republiky, ale jednoznačne bolo povedané, že takéto snahy proste nebudú akceptované. Minulý mesiac podľa štatistiky Slovensko opäť malo najvyšší obrat. Maďarsko tam to trošku kleslo. Ide hore Vietnam. Vidieť, že sa tam začala seriózna práca. No a ako náhle sa bude javiť taká tendencia, že tie investície po ekofeste už nejak rapidne nebudú stúpať, tak prechod na 10. etapu bude veľmi, veľmi rýchly a samozrejme sa oznámi. Čas, teraz ešte pán Junický je na Kryme, vracia sa z Krymu okolo 15. tak ja tipujem, že potom 15. auguste ten prechod na 10. etapu bude odsúhlasený. On samozrejme, od neho závisia tieto veci. Takže sa dočkáme. Je preto práve potrebné teraz využiť ešte tento čas, keď máme také zľavy, aké sú. Čiže určite ešte nejaký týždeň, možno 10 dní do toho prechodu máme, tak je potrebné to využiť. Ja som už hovoril, že sa chystáme s pánom Sibiriakovom, so Sergejom do Urugvaja. Máme tam zabezpečené stretnutie s ministrom dopravy, s vládou Urugvaja. Mali by sme tam ísť 11., čiže práve tento deň, alebo 12., uvidíme ešte, kde by sa jednalo tiež o niekoľko adresných projektov. Nakonáhle sa vrátime späť, ja mám dohodnuté stretnutie s pánom Junickým. V Minsku ideme samozrejme sa porozprávať o veciach, ktoré potom budem publikovať. Nechcem nejak predbiehať udalosti, ale boli by sme veľmi radi, keby sme sa dohodli na tom centre Skyway na Slovensku, že budú nejaké možnosti. Budú tam aj podnikatelia zo Slovenska. Hneď po tomto stretnutí plánujeme aj konferenciu aj vo Vietname. Takže opäť tej práce bude dosť. Preto by som bol naozaj rád, keby sme vedeli tieto školenia si odbaviť v auguste, respektíve niekedy začiatkom septembra, aby sme dali zase nových ľudí, nových prednášajúcich. A ja mám za úlohu presne tento systém rozbehnúť aj v Českej republike, čiže otvoriť tam niekoľko miest, tam, kde sú štruktúry a začať s tými verejnými prednáškami. Samozrejme to všetko, aby tá informovanosť išla hore. A teraz trošku sa budem venovať tým problémom s tými platbami, lebo ja som tu niektoré veci tiež konzultoval. Ja som aj dnes skúšal na úhrada cez kartu, môže byť cez Visa kartu, môže byť maximálne 2500 USD, minimálne 10 USD. Tam 1,5% daň, no alebo poplatok, nie daň. Cez faktúru môžete
robiť úhrady od 2500 vyššie. Je potrebné si uvedomiť, že cez faktúru je tam pripísanie tej čiastky, ktorá sa uhrádza do 7 dní. Niekedy je to skôr, niekedy je to do 3 dní, niekedy je to 5 dní, ale oficiálne sa píše do 7 dní. A ten systém Uniteller, tí prevádzajú opravy na servery. To zatiaľ s tými nevieme si pomôcť. Vyzerá to tak, že celá Európa, ak by boli zvyknutí platiť cez tú kartu, cez Visa Master, cez tento server, tak momentálne nefunguje, ale faktúra je SWIFT, áno. Za faktúru sa neplatí. Tam nie je poplatok. Preto stále pripomínam, že výhodnejšie a bez problémov sú platby robené cez ADV cash. To absolútne si nemyslím, že je to nejaké nútenie ľudí do niečoho, ale tie peňaženky proste fungujú bez problémov a naozaj je tam veľmi veľká variabilita, veľmi veľká flexibilita. Takisto aj cez ADV cash peňaženku alebo cez ADV cash účet si môžete navzájom preposielať peniaze a dobitie účtu vo vašom kabinete ako v Skyway Capital je za 2-3 sekundy. A je to bezpečný systém, prevádzkovateľom tejto peňaženky, elektronickej peňaženky je FIO banka, ktorá má pobočku v Prahe, takže absolútne s tým ja nevidím problém. Čo tu mám napísané, že ten platobný systém Visa, Mastercard, celý svet, ináč tam už tam ani iná karta nie je, ten funguje. Nie je možné robiť platby z USA, z Kanady, Austrália, Arménia, Japonsko, Ukrajina a Španielsko. Suma jednej transakcie nesmie byť vyššia ako 3000 dolárov a maximálne možnosti transakcií z jednej karty sú 3. Na ADV cash nemáte obmedzenie. Takže opäť zdôrazňujem, urobte si to raz a navždy. Ja vám potom ukážem aj stránku. Ten platobný systém Megatransfer, vchádzajú sem platby Mastercard a Visa. No, tu je podmienka, že platiť kartou sa dá po verifikácii v danom platobnom systéme. Prejdite prosím verifikáciu a môžete platiť kartou Mastercard a Visa celého sveta. Verifikácia trvá jeden pracovný deň. Toto bola oficiálna informácia od pána Malého na Skype. To je tiež ďalšia kľúčová otázka. Veľakrát, keď sa ma ľudia pýtajú na nejaký problém, hlavne s tými platbami, problémy s registráciami, iné problémy technického charakteru, tak jednoznačne ich odporúčam na pána Malého, na Skype. No a ja Skype nemám. No ale v dnešnej dobe je potrebné mať, ako som hovoril, ADV, Skype, mail. To sú už také bežné nástroje fungovania komunikácie, že bez toho sa naozaj nedá. A ani pán Malý nemôže proste každému osobitne vypisovať maily, ale pokiaľ takéto veci sa stanú, ako aj boli teraz s týmito platobnými systémami, tak on za každým dá informáciu na Skype. Na Skype je adresa, ja napíšem do chatu slovakia.support.skyway. Myslím, že to mám dobre. slovakia.support.skyway. Toto je adresa na Skype, kde pán Malý dáva všetky informácie, ktoré sa týkajú technických záležitostí,
Čiže treba mu dať výzvu, že sa hlásite do tejto skupiny, on vás odsúhlasí a budete mať za každý nové informácie. Čo sa týka ešte týchto systémov, ja budem informovaný od generálneho riaditeľa pána Kudriašova, kedy aj tento Uniteller bude v poriadku. Viete, ako všetko so všetkým súvisí a máme tie informácie, že Spojené štáty proste rozšírili embargo na Ruskú federáciu a vieme, že platobné systémy Visa a Master sú americkými systémami. Takže nečudujme sa, keď takéto problémy keď nastanú aj v budúcnosti. Preto je potrebné si ošetriť, aby potom nebol nejaký problém, napríklad pri prechode na 10. etapu, že rýchlo budete potrebovať niečo uhradiť a nebude fungovať systém Visa alebo Master. A viesť peniaze. Takže aj z tohto dôvodu je naozaj dobré. Nemusíte mať na tej ADV cash peňaženke tisíce. Mať tam proste hodnotu jednej splátky, pokiaľ mi nevychádza z bonusov, aby som takýchto prípadov sa tam mohol dobiť ten môj účet, lebo dobitie už priamo účtu trvá pár sekúnd okamžite. Čiže toľko to k tým platobným systémom. Ešte snáď informácia o možnosti. Ja som už minule hovoril o tejto našej stránke www.svcslovakia-czech.com. Tam je možnosť aj teraz nákupu vstupeniek na toto rétorické školenie. Keď si tam nájdete na tej lište hornej, že e-shop, tak sa vám otvorí sa obchod Skyway, kde máte možnosť z týchto zoslužieb vybrať nákup balíka, vložíte do košíka, aby som to vedel aj takto ukazovať. Otvoríte si tú stránku e-shopu, vložiť do košíka, potom si dáte, následne dáte zobraziť košík, že tu zobraziť košík. Tu sa vám ukáže sumár košíka a tu si môžete vybrať počet vstupeniek. Čiže keď kupujete ešte niekomu, tak to môžete chodiť hore dole. Je tam suma, medziúčet, dáte pokračovať k odoslaniu objednávky. Čiže kliknete sem, otvorí sa vám takáto stránka, kde sú dane a poštovné. Totižto, viete, s tými poplatkami je niekedy problém a ja som už nieraz hovoril, že pokiaľ sú nejaké pochybnosti, že ako sa platí a ako sa určujú ceny alebo vstupy, poplatky za konferenciu, za takéto školenia, je potrebné si uvedomiť, že ja to robím oficiálne. Robím to oficiálne cez moju spoločnosť Solaris Consult, to ste si už iste všimli. No a ja som plátca DPH. Vy keď zaplatíte na jednodňové školenie 25 eur, no ja z každého príjmu, ide to na môj účet, na ten firemný účet, a
hotel mi pošle faktúru tiež na firmu, že tam sa vyčíslí daň na vstupe, lebo každá jedna platba je účtovničkou rozdelená na sumu bez dane a daň. Čiže ja z každých tých 25 dolárov, ktorá mi od vás príde, ja musím určitú daň odviesť. Vy to neodvádzate, že? Čiže mne, keď dojde potom faktúra z hotela, ja vstupy a výstupy koncom mesiaca sa zrovnajú a keď je samozrejme vyšší príjem, tak sa odvádza daň. Čiže to sa ináč čestne a proste ináč sa to robiť nedá. Čiže nie je tu absolútne nejaká taká snaha, aby som ja na tých verejných akciách zarobil, ale musí byť aspoň taký príjem, ako je výdaj, a to veľakrát nie je. Práve kvôli tomu, že sa to robí takýmto spôsobom. Ja nie som zastanca, že dajte mi peniaze a ja si ich tam do vrecka. Opakujem ešte raz, že z každej tej čiastky, ktorá mne príde na účet, sa odvádza daň. To je automaticky, že? A to viem, že je 20%. Takže veľakrát sa dotujú doslova tie akcie, niekedy sa doplatí na takéto akcie, naposledy byť Košice hotel Jasmín, medzinárodná konferencia v januári napríklad, začal som ja osobne s veľkým minusom. To sú všetky výdavky, ktoré je potrebné zaplatiť. Veľakrát, keď idete na nové miesto, tak pýtajú od vás zálohu a sú to celkom slušné sumy. Takže, aby aj tento postup bol na základe legislatívy, tak musíme proste takto robiť, že tu si môžu, zatiaľ sú tam dve krajiny, Slovensko a Česká republika. Keď sa bude pokračovať, tak si musíte vyplniť adresu, kde vám má odísť tá objednávka. Adresa doručenia. Prosíme vyplniť podľa pretlače políčok a do pola poznámka k objednávke vpísať. Nie som plátca dane. To platí pre fyzické osoby, pre občan Slovenska a Českej republiky, alebo som plátca dane. A v tom prípade tam vypíšte IČO, DIČ, to, čo je potrebné, IČ, DPH. Až potom týmto preklikom prejdite na druhú stranu. Čiže tuto máte možnosť, že si zaplatíte napríklad v tomto prípade tých 65 dolárov ako fyzická osoba, alebo dostanete k dispozícii faktúru, kde vy si samozrejme tú faktúru, tak ako to aj robíme aj doteraz, tí ľudia, ktorí nás požiadajú, že potrebujú faktúru, tak doteraz sa im tiež dala faktúra, ktorá normálne u mňa vo firme sa zaúčtuje, samozrejme. Čiže je tu možnosť výberu. No a potom si zvolíte platobnú možnosť. A tu sa presne píše, že platobné možnosti, to je možné vykonať platbu platobnou kartou Visa alebo Mastercard, to je, myslím si, že funguje to bez problémov, alebo cez platobný terminál PayPal, do ktorého je nutné sa zaregistrovať preklikom na tlačítko prejsť na PayPal. Do PayPalu je potrebné sa zaregistrovať len raz. To je tiež elektronická peňaženka. Samozrejme, či zaplatíte tú sumu Visa, Mastercardov alebo cez systém PayPal, stále tie peniaze prídu nie na firemný účet. No a samozrejme je možné aj bankový prevod.
Môžete si vybrať, potom idete na potvrdiť. Po potvrdení sa zobrazí vaša objednávka. Tu sa zobrazí sa vaša objednávka, čiže s tými vecami, ktoré ste tam odsúhlasili, cena a tak ďalej. Variabilný symbol je číslo objednávky. To číslo vám systém pridelí. No a tu v tejto dolnej časti sa vám na tej vašej objednávke ukážu variabilný symbol, číslo účtu v banke, to, čo potrebujete, aby ste vedeli uhradiť tú čiastku. Po uhrade a spárovaní sa odošle faktúra objednávateľovi. Toto sa robí ešte ručne, ešte sme to nevedeli doteraz dotiahnuť do konca. Čiže keď príde platba, porovná sa platba, bolo to od Jožka Mrkvičku. Áno, Jožko Mrkvička mal objednané dve stupenky, zaplatil v tomto prípade 130 eur a Jožkovi Mrkvičkovi sa pošle faktúra, aby si mohol dať zaúčtovať do firmy. Čiže myslím si, že je to takto dobré. Trošku si prejdite tú novú stránku SVC Slovakia / Czech.com, aby ste sa s ňou vžili. Ako náhle vyjde nejaká nová informácia, okamžite tam bude updatovaná, vložená, takže bude to veľmi živá stránka. No samozrejme privítame aj nejaké nápady od vás, čo by tam ešte mohlo byť. Všetko tam môžeme dať, len musí to byť v súlade s niektorou z tých s informáciami, ktoré sú buď v správach, buď sú na hlavných stránkach a sú oficiálne. To sú proste podmienky na to, aby sa tam nejaká nová informácia mohla objaviť. Stačí spojiť pár lídrov a kúpiť 2500 dolárov a viac cez faktúru. Svik mne naskočili peniaze na druhý deň. Vierka, robte si to ako chcete, len desiatky ľudí sa na mňa obracajú a desiatkám ľuďom som už istkrát hovoril, že cez tú ADV cash to ide bez problémov. Lebo niekedy to naskočí za jeden deň, niekedy to môže naskočiť aj za 7 dní. A ADV cash, keď tam mám nachystané peniaze, je to 2 sekundy. Ja preto len hovorím, že cez tieto peňaženky fungujú mnohé systémy a cez ADV cash si tiež viete pomôcť aj ako klienti medzi sebou. Pán Solár, je toto webinár Skyway Capital alebo Solaris Consult? Prečo, pán Jan, sa pýtate, či je to webinár Solaris Consult alebo Skyway Capital? Nerozprávam náhodou tie veci, ktoré sa týkajú Skyway Capital, alebo vám je všetko jasné ohľadne týchto prevodov, zaplatení vstupeniek? Je to technický webinár spoločnosti Skyway Capital. Jasné? Priatelia, kolegovia, ak by niekto potreboval pomôcť alebo poradiť s peňaženkou ADV cash, rád vám pomôžem, kontakt na mňa. Ďakujem, pán inžinier. Pán inžinier Herzog vám ponúka tiež možnosť sa na ňu obrátiť. Takže viete to urobiť, pokiaľ by ste mali problém s založením účtu. Prejdem si teraz ešte čety, či tam nie sú nejaké otázky, ktoré som nezbadal. Mám ďalší dva lídry pod sebou. Pán Weigl, gratulujem, pozdravujem všetkých. Tu Tatra leje, myslím, že zatiaľ nie sú nové otázky. Pokiaľ máte nejaké otázky o tých témach, o ktorých som hovoril,
Snáď piatok sme mali verifikovaný ADV tiež za 2 hodky. OK, ale vyplniť objednávku by mal vedieť každý. No, čudovali by ste sa. Dobre, piatok sme mali verifikovaný ADV tiež za 2 hodky. Dobre, ešte hádam niekoľko tých najčastejších informácií. Viete, že pán Baburín ešte v Indonézii. Tam v Indonézii je už tiež pripravená zmluva na podpis s vládou v Indonézie. Pripravujú sa nové zmluvy pre Indiu, pre viac adresných projektov. Ako som už spomínal, chceli by sme dobrú prácu urobiť v Južnej Amerike. Na to by nám malo poslúžiť stretnutie s ministrom dopravy a vládou Urugvaja začiatkom budúceho týždňa. Urugvaj sa počíta ako taká brána na otvorenie Južnej Ameriky do tých iných krajín, lebo Urugvaj sú prístavy, je to krajina, cez ktorú sa vozí veľa ocele, hlavne do Číny. A my tam ideme s komplexným návrhom, ako tam vybudovať jednak dopravné systémy, ktoré budú dopravovať drevnú hmotu, osobnú dopravu a iné druhy nákladných doprav, ktoré by sa veľmi ľahko dali zvládnuť s našou technológiou. Uvidíme, čo sa nám tam podarí vyjednať. Bude to prvá takáto oficiálna návšteva zo Skywayu. Takže ja som sám zvedavý, aký prístup k tomu budú mať. Podľa tých prvých informácií sú veľmi naklonení, myslím teraz vládu, k tomuto systému. Viete, že tam veľmi veľa investícií išlo z Nemecka, takže oni majú tiež nejaký návrh na vybudovanie železnice, klasickej železnice. Pevne verím, že ich, by som povedal, že vysánkujeme a začne sa reálne uvažovať o technológii Skyway. Samozrejme, máme za úlohu ich aj pozvať na návštevu, aby videli ekotechnopark, na stretnutie s pánom Vinickým. Čiže držte nám palce, aby to dobre dopadlo. Sú nejaké novejšie informácie ohľadne internej burzy? No, nemám zatiaľ novšie informácie ohľadne internej burzy. Na internej burze sa pracuje. Ja som skúšobne už robil nejaký prevod. Vyskúšali sme, či funguje prevod nejaké čiastky peňazí, prevod funguje. Viac budem vedieť, keď sa vrátim z Urugvaja po rokovaní s pánom Junickým v druhej polovici augusta. Mohu pomoci. Pán Vejgo tiež ponúka pomoc Českej republike z ADV cash. Takže môžete sa obrátiť aj na neho. Má tu mailovú adresu rudavejgel82@gmail.com. Potrebujem vedieť, kedy sa začne stavať prvý projekt Indii. Nemám zatiaľ presný dátum alebo presné informácie o dátume prvej výstavby, ale podľa posledných informácií niekoľko adresných projektov by sa v Indii mal rozbehnúť do konca tohto roka, čiže druhej polovici. Vydržte, kým proste budem osobne jednať s pánom Junickým. Viete, takéto informácie nejak veľmi verejne sa nedávajú.
možno pri takej debate priamo s ním sa dozvieme niektoré veci, ktoré... Prosím, pán Solár, kedy sa bude stavať už konkrétny projekt? Myslím, že som odpovedal. Ako je to s tromi potenciálmi investormi, ktorí by mohli skúpiť zvyšok podielov startupe? Neviem, odkiaľ sú tieto informácie, akých troch potenciálnych investorov, ktorí by mohli skúpiť zvyšok podielov startupe? Neviem. Ja o žiadnych troch takýchto investorov nemám žiadne informácie. Dobre, pokiaľ nie je viacero otázok, ešte snáď jedna vec. Zajtra bude verejná prezentácia v Bratislave, v Aruba Business Center o 18. hodine. Myslím si, že všetci o tom viete, pokiaľ máte... priateľov známych v Bratislave, tak treba ich tam nasmerovať na 18. hodinu. Prednášať budem ja. Už nebude tak teplo ako minulý pondelok, to bolo niečo hrozné. Takže vidíme sa zajtra o 18. s tými, ktorí tam prídete. Hovorilo sa, že India v lete 2017. Pán Kamil, ako nemusí človek byť stavebný inžinier, aby, alebo stavár, aby trošku vedel tie súvislosti, že keď sa podpíše s Indiou projekt alebo s nejakým štátom, tak sa začne robiť na dokumentácii. A podľa náročnosti a podľa toho, čo požaduje ten partner, sa robí na technické, technologické dokumentácii. Tam sú rôzne odsúhlasovačky, že? S vládami, s rôznymi úradníkmi, s rôznymi kanceláriami a tak ďalej. Čiže je to dosť časovo náročný projekt. Keď sa dokončí projektová dokumentácia, no tak je potrebné vyšpecifikovať, čo sa bude vyrábať a potom sa môže začať pripraviť, sa musí samozrejme tá terasa. Počas toho sa už môžu vyrábať niektoré diely, až potom sa začne stavať. To vlastné stavanie je ten, to je najmenší úsek celej tej či prípravnej alebo realizačnej časti. Lebo keď už niekde nanosíte podporné systémy, sú tam kolajnice, sú tam tie ostatné veci, to stavanie ide veľmi, veľmi, veľmi rýchlo. Skôr, čo sa z časového hľadiska, čo najdlhšie trvá, to je príprava projektu ako takého. Uterý večer, prezentácie v Praze, budeš tam osobne. Na to ešte teraz nedám odpoveď. Úplne vás chápem, je spoločnosť pripravená na výrobu? Áno, spoločnosť je pripravená na výrobu. Mimochodom, to bolo aj správa, čo máte správy na vašich stránkach, že spoločnosť je pripravená na výrobu. Dobre, pokiaľ nie je viacero otázok, tak ja by som sa vám chcel poďakovať za účasť. Prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného nedeľného večera. S tými s vami, ktorí budete zajtra v Bratislave, sa vidím o 18. hodine a s ostatnými o niečo neskôr. Prajem vám dobrú noc, majte sa pekne. Paka, paka, ako hovoria naši ruskí priatelia. Opatrujte sa a do skorého videa.